bla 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 bla. Dobrý deň, vážení priatelia. Som rád prijal toto pozvanie na toto stretnutie, pretože rád sa porozprávam o svojich skúsenostiach zo svojho profesionálneho, ale aj súkromného života. A samozrejme, tiež sa nechám aj rád poučiť skúsenosťami iných, takže nakoniec mám z toho pocit takého dobrého, prežitého času. Budem hovoriť na tému o kreativite v Tatrách, ale na úvod by som chcel niečo pripomenúť alebo povedať o tom, ako som sa ja dostal do Tatier. Práve začiatkom júna uplynulo 50 rokov, ako som predposledný raz buchol dverami na 11-ročnej strednej škole, terajšom gymnáziu. Predposledný krát preto, lebo ma čakal v septembri reparát z ruštiny a maturita na druhý termín. Takže nakoniec som až v septembri konečne buchol dverami a povedal som si, nikdy viac so školstvom nechcem mať nič spoločné. No a kým sa ešte moji spolužiaci učili cez akademický týždeň na maturi, ja už som s nositkami kráčal po tatranských chodníkoch najprv na chatu kapitána Nálepku, terajšiu Zankovského chatu, potom na Terryho chatu, na Zbojnícku. Vlastne dá sa povedať, že som vystriedal všetky chaty, až som sa ocitol na jednej chate, o ktorej som ani netušil, že existuje, hoci som bol dlho v Tatrách. Treba povedať, že Tatry je taký zvláštny fenomén, ktorý vábi Kežmarčanov tou takou magickou príťažlivosťou. Nebol som prvý ani neposledný, ktorého Tatry zvábili, veď myslím si, že Kežmarok písal históriu objavovania Tatier. Samozrejme, že to treba priznať a neustále to aj pri rôznych debatách s turistami pripomínam, že za všetko dobre, čo je v Tatrách, môžu ďakovať Kežmarčanom. Treba tiež povedať, že do Tatier ma dostali moji dvaja bratia, Jožo a Ivan, ktorí robili nosičov predo mnou. Samozrejme, neboli dlhonosiči, ale za ten čas, myslím si, že sa zapísali do povedomia Tatrancov celkom zaujímavým spôsobom. Nakoniec Vojto s nimi tiež vlastne objavoval Tatry, takže že o tom niečo vie. No a ja keď som prišiel do Tatier, tak už som mal vlastne takú trošku protekciu tých starých nosičov, ako bol Bobák, Hudáček, boli to ozaj nosičské legendy. Keď si predstavíte, že Hudáček, Jendrek Hudáček nosil ešte na Lomnický štít v 37., keď sa stavala stavebná lanovka na Lomnický štít, a nosiť cement, drevo, piesok, vodu, železo na Lomnický štít, tak to boli úžasné výkony. A som rád, že som mal možnosť ešte 3 roky s týmito legendami nosiť a ich poznať a s nimi prežiť tento čas. Možno, že boli tieto slova o tej magickej príťažlivosti Tatier trochu patetické, ale viete si predstaviť, že by ste sa jedného dňa zobudili a pozreli obvyklým spôsobom na Tatry a Tatry nikde. Stratili by ste ako keby pôdu pod nohami. Ja považujem Tatry za taký pevný bod, od ktorého sa aspoň pre mňa odvíja pocit domova. Myslím si, že Kežmarčania, alebo Tatranci, alebo teda všetci, ktorí majú radi Tatry, tak vidia tú pevnosť toho bodu. A to nie len v tom pohľade, ale aj v tom, že som tu doma. Keď pozriem na Tatry, viem približne, aké počasie bude. Mám taký vnútorný optimizmus, že áno, som spokojný, lebo som doma. No potom, keď sa tá moja prvá etapa nosická skončila odchodom na základnú vojenskú službu, tak
prežil som ju ako každý vojak, ale potom som sa mienil vrátiť do Tatier, ale chlapci ma zvábili na pridruženú výrobu. Neviem, vám to asi nič nebude hovoriť, ale v časoch 68, 9, 10 to bolo zamestnanie, alebo teda spôsob zamestnania, na ktorom sa dalo úžasne zarobiť. Keď si zoberiete, že priemerný plat trebárs na hvezdárni bol 1100 korún a ja som zarobil prvú výplatu 10 000 korún, tak to bol podstatný rozdiel. Samozrejme, že boli to veľmi tvrdo zarobené peniaze. Mohol som, dlane som mal také ako nejaká podrážka na topánkach, ale stalo to za to. Keď som prišiel do obchodu a po vojne som si kúpil 2 zimníky, nohavice, obleky, košele a prišiel do kežmarku, ako keby som prišiel z Paríža alebo odkiaľ. Takže v tej Prahe a v Čechách som kopal výkopy, čiže nekopal som za nejaký klub, ako býva teraz, že ide Slovák do Plzňa a kope za nejaký futbalový klub. Kopal som výkopy na káble. V roku 1970 som začal pracovať v školstve, pretože som spoznal svoju manželku a ona poznala trochu z mojho rozprávania život v Tatrách, takže nepustila ma zo svojho dohľadu a je to správne, pretože týmto vlastne prispela k takému môjmu prerodu, dá sa povedať, na iného človeka, že začal som byť serióznejší trošku a samozrejme začal som študovať a práve to bol tá škodoradosť osudu, že keď som si povedal a zabuchol dvere na tom gymnáziu a povedal, že nikdy viacej so školstvom nechcem mať nič spoločné, nakoniec to vyzeralo, teda dopadlo tak, že som 21 rokov chodil do školy. Urobil som si ešte pedagogické vzdelanie, ešte 2 pedagogické školy, teda vysoké. A nakoniec začal som pracovať ako vychovávateľ, potom ako učiteľ, ale vždycky to nebolo to, čo som chcel robiť. Áno, bolo síce to pekné, ako sa aj dnes hovorí, že to nie je zamestnanie, že je to poslanie. Tak z časti som to aj tak chápal, ale nebolo to ono. A podarilo sa mi v 80 rokoch znova vrátiť do Tatier ako nosič na Teriochatu. Možno ste poznali chatára Belo Kapolka, ktorý bol veľmi kreatívny človek v tomto zmysle, ako hovorím ja, pretože v Tatrách nie len žil, ale snažil sa ten svoj život aj nejak trošku opísať. A ozaj je len obrovská škoda, že ľudia, ktorí mali také skúsenosti v Tatrách, ako Ferko Mrazik, Ivan Galfi, ale aj ďalší významní Tatranci, nenapísali tie svoje zážitky a to, čo skúsili v Tatrách, na nejaký papier, a aby sa o tom vedelo. Mnohí Tatranci hovoria, že už to v Tatrách nie je ako bývalo. A musím im dať za pravdu. A škoda, že ten vlak nenavratne odišiel a bez toho, aby niekto naskočil na ten vlak a napísal tieto zážitky týchto ľudí. Trebárs aj Bobáka, aj Hudačka. No, týmto vlastne začala taká moja schizofrenia, že bol som zamestnaný ako učiteľ, ale živil som sa ako nosič. Že nakoniec to bolo trňom v oku aj môjho riaditeľa, ktorý sa dozvedel o tom, že zarábam viacej ako on. Lenže kým on sedel pri televízore popoludní, tak ja som kráčal s uhlím alebo s nejakým nákladom na Teriochatu. Tak toto je vlastne asi ten môj návrat, alebo tá cesta moja do Tatier. No a teraz už k tej kreativite. Čo to vlastne tá kreativita je? Mal som možnosť na škole učiť psychológiu a o kreativite tam bolo vlastne niekoľko kapitol, tak treba povedať, že je to schopnosť vidieť nejaké veci alebo činnosti nejakým iným spôsobom, ako bežne je zaužívané. A práve tá kreativita touto kreativitou sa veľmi ľudia líšia od seba.
Hej, hovorí sa, no to je taký slušný človek, ktorý odtiaľ potiaľ všetko robí. Ale zase sú kreatívni ľudia, ktorí sa niekedy nevedia zmestiť do kože, ale práve o nich sa vie, oni robia niečo ináč a prinášajú nové myšlienky. Napríklad, keď už som spomínal toho Bela Kapolku, zamestnal jedného nosiča a Belo si veľmi dával záležať na tom, aby sa všetko robilo tak, ako on povedal a ako to robil 10 rokov predtým na zbojníckej chate, na Rysoch a hoci kde. No a ten nový nosič prišiel a začal niečo robiť úplne iným spôsobom a oveľa efektívnejšie, ako to bolo zaužívané. A teraz Belo ho zavolal a hovorí, vieš čo, ty tak prečo nerobíš toto tak, jak to robia všetci a jak sa to páči mne aj ostatným. No vieš, lebo keď môžem urobiť tak, pozri, ušetrím toľko času, urobím toto a je to oveľa efektívnejšie. Čiže nakoniec musel aj Belo priznať, že áno, je to tak a naskočili ako keby na tú druhú koľaj, na to, čo najprv odsudzoval, ale nakoniec prijal ako za normu. Ďalej by som ešte chcel povedať, že v čom vlastne sa tá kreativita v Tatrách prejavuje. Tak treba povedať, že napríklad v umeleckej tvorbe. Toto vlastne nemusím nejak veľmi sa o tom šíriť, že fotografi, ktorí Tatry zachycujú v rôznych podobách, romanticky, niekedy gíčovo, niekedy veľmi nádherné obrázky, ktoré zachycujú a potom odovzdávajú tie svoje pocity na fotkách. Iným ľuďom robia výstavy a pozrite sa, tu sú nádherné zábery, ktoré vznikli pred vyše 100 rokmi a ešte vždy nám majú čo povedať. Potom sú to spisovatelia, ako som spomínal, bohužiaľ, že ich je veľmi málo, ktorí píšu o Tatrách tak ako Tono Marec alebo Belo Kapolka alebo nejakí iní spisovatelia. Potom sa môže prejaviť vo filmovej tvorbe, jednak v nejakej hranej, ako bola Medená väža, ale môže sa prejaviť aj v takej dokumentaristike, ako Pálo Barabáš. Shodou okolností, kým som tu prišiel, bol som odštartovať preteky so 100 kilami z Hrebienka na Zankovského chatu a povedať nejaký prejav, lebo tieto preteky som s chatárkou zakladal ja, tak nechcel som, aby toto naše zasadnutie kolidovalo s pretekmi, tak som tam šiel a vrátil sa tu na. Potom samozrejme, že môže sa prejavovať v nejakých básnikov, v hudobných skladbách, alebo čo každý umelec vo svojom odbore v miere svojich schopností je schopný podať ten umelecký obraz toho prostredia, o ktorom chce niekomu niečo povedať. No a samozrejme potom musí byť aj človek, ktorý v miere svojho poznania je schopný toto umenie prijať. Lebo darmo, že bude nejaký umelec niečo nádherne namaluje, niečo nádherné vytvorí, ale keď to bude čítať človek, ktorý nie je na tej istej úrovni alebo na podobnej úrovni, tento nepochopí, o čom to je. No a potom samozrejme, že je to v práci chatára. A práve o tom by som chcel čo najviac stihnúť povedať. Viete, ľudia v Tatrách, ako som už spomínal, sa od seba líšia jednak tým, že robia to, čo musia, ale najviac sa odlišujú jeden od druhého tým, akí sú kreatívni. Máte 12 chát alebo 13 chát v Tatrách a každá je niečím charakteristická. Áno, dostanete všade čaj, kávu, pivo a tak ďalej, ale čo okrem toho? Myslím, že správny chatár alebo správny ten, ktorý čosi chce dosiahnuť v tejto profesii, musí urobiť čosi naviac. A toto je vlastne, keď som sa dostal k Rainerovej chate, keď som ju zobral do prenajmu, opravil. Toto bolo môjim kredom, že robiť pre ľudí čosi viac, než musíte. Čiže tá povinnosť je základ a tá nadstavba je tá kreativita, to, čo robíte naviac pre ľudí. Tak samozrejme, tiež som mohol v chate urobiť ten pult, stoly a hotovo a predávať čaj, pálenku alebo
niečo a byť odmeraný ako povedzme na nejakých iných chatách. Ale my sme zvolili ten spôsob, že sme nepostavili tam žiadnu stenu. Vyzdobili sme interiér čakánmi, horolezeckým naradím, lyžami, proste rôznym materiálom, ktorý robí ako keby taký pocit domova. A keď sa rozprávame s turistami, vyzerá to tak, ako keby oni prišli k nám na návštevu do nejakej kuchyne, lebo máme tam ten pec kachlový, kde varíme čaj, zohrievame vodu. Sme schopní sa s nimi rozprávať, komunikovať, poradiť a ľudia veľmi radi majú príbehy. Takže občas príde aj nejaký ten príbeh a sú skutočné príbehy a sú vymyslené. A práve toto je tiež veľká zábava jednak chatárov, ale aj nosičov, že ľudia, turisti sú schopní z úst chatára alebo nosiča prijať každú blbosť. Tak do okolností práve včera som niesol pivo na chatu. Ešte môžem povedať, že vlastne včera som mal 95 kg naložené, položil som to pred chatu a prišli také dve dámy staršie a hovoria, prosím vás, odkiaľ to nesiete? A hovorím, zo Skalnatého plesa. Zo Skalnatého plesa až? No, hovorím, no prečo? Tak veď tamto vyveziem lanovkou a idem dole kopcom. Mne tak lepšie, ak by som z Hrebienka mal ísť. No to je jasné. Viete, že... Alebo veľmi časté sú otázky, že no tak prosím vás, aká bude zima? Tak tiež už je taká známa poviedka, ktorou som oklamal aj Joža Kubanyho. A hovorím, tak ja osobne neviem, pretože sa v klimatológii nevyznam. Ale klimatológovia z Javoriny, kde je výskumný ústav bioklimatológie, tak podľa trusu mravencov vedia určiť, aká bude zima. Že majú pokusné mraveniska v Bielovodskej doline, v Javorovej, v Tichej, Koprovej a že majú také sondy, ktoré sú napustené špeciálnym prípravkom, toto zapichnú, po týždni vyberú a podľa toho, akú štruktúru má ten trus, tak vedia určiť, že či bude veľa snehu, či bude mráz. Keď je taký kašovitý, tak bude síce veľa snehu, ale bude teplo. To proste sú schopní všetko zjesť. Takže toto je vlastne tá kreativita. Tá kreativita samozrejme sa ešte medzi tými inými chatami prejavuje v tom, že každá chata vyzerá tak, ako aký je chatár. Či je schopný niečo do tej chaty dať, či len sa vezie tak, ako to vytvorili chatári pred ním a tak ďalej. Čiže treba vedieť, že tento pocit kreativity alebo tá miera kreativity odlišuje jedného chatára od druhého. No a ešte by som chcel povedať, že čo som zažil nejaké úžasné veci, možno neviem, či ste niektorí z vás absolvovali nočnú túru, že ste sa vybrali o polnoci, treba na Svišťový štít alebo na nejakú túru na Teriochate. Toto je niečo úžasné, keď prídete, čo ja viem, do Malej Studenej doliny o polnoci, keď už tam nikoho nie, vy pozeráte dole na Popradské, teda pozeráte dole na Poprad, tam vyzerá to ako keby taká rozhorúčavená pahreba, ako keby ste sa pozerali do táboráku. Niekto povie, aha, Poprad, Matejovce, tam je Smokovec. A niekto povie, pozri, to je ako nejaká pahreba, pozri, aké je to nádherné, pozri, to ticho vychutnaj, pozri tú krásu, pozrite hviezdy. Čiže ľudia sa líšia v tých svojich pocitoch, aj v tej svojej miere kreativity a práve v takýchto chvíľach treba otvoriť poriadne oči, odomknúť tú svoju dušu a nechať sa unášať tými emóciami. To je všetko.